Ty si sa tak veľmi ponáhla, aby si navštívila a posvietila svojou návštevou dom Alžbety. Čo najskôr navštívaj tu dobrý príbytok našich srdc. Ponáhľaj sa, ty poznáš lepšie než my, sami bielu a mnohé choroby našej duše. Nezriadené náklonosti, zlé návyky, spáchané hriechy či iné zlá, ktoré ju môžu priviesť do večného zatratenia. Preto nás navštív, kým sme živí, ale najmä po nebesme. Ty poznáš naše útrapy a naše potreby lepšie ako my. Najslabšia kráľovná a matka naša, oroduj za nás a vyprosť nám od svojho syna tie milosti, ktoré uznáš za najosobnejšie a najpotrebnejšie pre našu spásu. Vyprosť nám pre zásluhy nášho spasiteľa Ježiša, čo je Tvojho uznania pre nás najlepšie. My chceme žiť plný dôvery v Teba a Ty sa nás stáli na našej ceste do neba. Zasvecujeme Ti teda naša kráľovná svoju myseľ, aby ústavične pamätala na lásku, ktorú od nás zasluhuješ. Zasvecujeme Ti svoj jazyk, aby ťa chválil a svoje srdce, aby ťa miloval. Zasvetujeme Ti našu dobu, našu budúcnosť, naše drahé Slovensko, naše mesto, našu várnosť i celý náš život. Zasvetujeme Ti naše kroky na ceste našej spásy, naše schopnosti, radosti a úspechy, ale i trápenia, zlyhania a bolesti. Vidí nás, Mária, ako k Tebe ideme a Tebe dôverujeme. Ty prosíš za to, tých iných, popros aj za nás a našich drahých a povedz na náš prospech jediné slovíčko. Povedz Bohu o našej túžbe spasiť sa pre zásluhy Kristovho kríža. Povedz Bohu, že sme Tvoji, viac od Teba než iba. Pod ochranou Tvojho nepoškodeného srdca budeme ľudstvom zjednotení s Kristom. Budeme svedkami Jeho zmrtvých vstania. Od nás bude viesť Otcovi na slávu Najsvätejšej Trojice, ktorú chválime, dobrorečíme a klaniame sa jej na nimi. Teraz budeme všetci veľkrát volať. Nepoškodené srdce Panny Márie zasvetujeme sa. Zasvetenie spoločne pod prvým snehom.